Dovoľte, aby sme na tomto mieste predstavili našu kapelu, naši skvelí muzikanti. Všetci traja sa volajú Jozef, okrem Erika, to je Tomáš, to je ten. Hlavná postava je komisár Martin Kleo a celý muzikál sa volá Kleopátra. Čo to je hozdo lať? To sú dve slova. Hozdo a lať. Oh my gosh. But there's one thing I know. Oh, I know. Mám eminentný záujem o rolu Hamlety. To je snáď ten Hamlet, nie? Neviem, jak vy klonujete, nám je to úplne jedno. Robil som to v angličtine, v origináli. Tak to nás nezaujíma. To snáď všetci vedia, nie? Čo francúzština? Neviem. Skúste. Zväčša sa jedná o jemne narušeného jedinca. Kto mi dá answer? Tož, nazdár, decka. Stop, dobre, páčička, poďte sem. Už je mŕtvý, nechajte ho. Poďte. Či pozdvihnúť zbraň? Či mám pozdvihnúť laň? Zbraň. Daň. Na konkurs dorazil aj herec akčných postáv. Tak si to vráte, no. A teď sa pývam na Slotové 15. Jak sa spieva v pesničke Joža Elána. Nepozerajte sa, pani Slotová. Welcome our cabin from cabin 5 Flight for Ocean and Tyler 7 flights every sure to go through. Vidíš tú slepku? Takže no, vidím. Tak ho chyť a zabijú. Tak keď toto je úloha v prvom ročníku, s čom si maturoval potom? Bodni. Nemám kord, improvizuj. Bodni. Nemám kord, nemám ťa čím zabodnúť. Bodni. Normálny, čím ťa mám zabodnúť. Bodni. Je otrávená. A bratia efektne umierajú spoločne v prevedení lotosového kvetu. Prichádza The Great Tomini. Jeho nenapodobiteľný kartový štýl a drezúra štrkáča texaského je absolútne unikátna a jedinečná. Sednička. Siegfried spomína, ako nahý chytával motýle. Mám svoj nesplnený sen a teda som vždy túžil tancovať ako Michael Jackson. Kde je Kramar? Chorý. Máš talír? Toči. Koleník? Chorý toči. Halani, prestaňte, sme tu iba na chvíľu, aby sa tu hadáte ako mali chlapci. Ježiši Kriste, tento to chýbal. Keď moja tiež ma do zeme vtlačí, zašepkám krásne to bolo. Tomáš Bezdeda. Peter Šandor Stanko Kociov. a Lukáš Kiška. Svieťo Malachovský a René Štúr. Pre mňa